zlepšujú sa všetci, akože je to vidno aj na Majke, aj na ostatných, že sa zlepšuje, že proste... A tým, že ešte keď sa prekopú tréningy, tak to bude zase iné. Lebo že Majka, keď došla na tréning, tak mala problém trafiť do pičku a teraz už normálne si už robí. Pracuje, no? Tu má nabudený, tu má kávu. Zaber! Poď! Dvomi rukami, Timo, hraj! Dobre! Ale aj Tomi je si istejší v tej bráne. Je, ale už doma menej trénuje, lebo tam nesmú to navliekať. Jasné, nemusíte ho do toho navliekať, keď si do doma kránče. Super! A ja potom nemusím dávať šupy vodou. No. To je bez šup. Len trošku je, čo som si všimli, že je moc vzadu v bráne, že je trošku treba ísť, aby z tej brány išiel von a hral v tom nejakom svojom vonkajšom aj priestore, lebo viac je rán, tak zachytí, keď trošku sa vystúpi. Tuto, jak je tento brankár, on je trošku vonku. Lebo bude mať aj väčší priestor tam loptu chytiť a neprejde mu to tak ľahko. Ja mu už doma neviem povedať, to už treba na tréningu povedať, ja doma viem do neho strieľať, lebo máme bránku, máme miesto a... Musím mu povedať, že potom je trošku... Ale on už aj vybieha dobre, že kedy... Áno, vybieha, len on je trošku viacej vonku, že není presne bránkovisku, že keď padne aj rána, vie ju lepšie spracovať a chytiť, lebo takto on ide vzadu, na tej čiare spadne ľahšie gól. Áno, už aj to, čo sa mu vygul, alebo niečo mu prejde za nohu. Aj to musím povedať, že keď ma niekde tam a nevie, takže nech sa vygula von a tam nič to pozerá. A nech bráne. Lebo aj z toho môže, ak on si to šupne, z toho môže byť gól a taký nešťastný, že potom jeho to mrzí. No, ale to také, že takého mrzieť nemusí, že skoro majú mrzieť také, že to vidí z diaľky a tu nesúdi, to je škoda, to má týkať. To už takéto nešťastné nahodí na tom. To také budú aj v lige, to taký býva, Také bývajú, no. A také, že kombinácia, tak to není šanca proste. To je tiež iba o šťastí. Alebo nejaká vysoká strela. A tie, čo vidí, tak tie by mal zapísať. Ríšo! Striedaj! Strieľaj, to tam milí. Vyššie si čas na nálade. Minúty. Wow, pekne. My som dostali ako rodičia vynadané od tých trénerov, že nekričíme, nepozbudzujeme. Ale však tréneri ich zjapia na tréningu, to už je dobré, že už zjapia, že už pridostujú na nich. Áno. Musia si nejaký disciplínu získať a nejaký rešpekt, autoritu, autoritám. A hlavne oni počúvajú, že čo im kričia tí tréneri, Timo veľmi počúva. Počúvajú, lebo veľa detiek toho trénera ani nepočúva, čiže oni to vypúšťajú. Však nech si húči. Poďme škorpióni!
Ako títo sú šikovní aj s tým, že sú šikovní chalani. Tento sú Fialovi, on zase vie robiť z hokejku, ale zase malo sa pozerá. Áno, on je taký skôr srdca. Leo ten vie prejsť. Ten sa vie predrať, áno. Len u mňa nevýhoda, že Leo nedáva hlavu hore. Že sa nepozrie, kde má skončia a hľad sa, aby mohol príjmať. Poď ešte, poď! Hej! Pomôžte si! Neobudne z neho. Prežije. Prežije. Hráčov, decka! Ježiš! Dobre, vybojoval. Táto bojovná mi tam teraz vychýbala. Táto drávo. To proste všade tie roky. Zase lebo zase. Lebo býval také, že pomerali. On to nič nedá. No. A napríklad... Na tréningu to sa nie ani nebijú to. Lebo tam sa poznajú. Kamaráti sú. Najhoršie je, že my ako hurikán starší syn, čo chodí do klubu, tak oni hrávajú iba ligové zápasy. Oni na takéto turnaje nechodia a je vidno, že po tých niekoľkých rokoch napredovania oni začali stagnovať až vypadať. Čo my nechceme docieliť, lebo tým, že budú hrať, budú ich to motivovať, že sa budú mať niekde posunúť. A keď nevidia napríklad ligový zápas, budú mať myšlienku to, že ideme na turnaj a tam niečo dokážeme. A čím ďalej to bude viac. A toto je dosť silne obsadený turnaj. A vôbec na to nás obdivujú, že my sme sem vôbec došli, keď tak krátko hráme. Ale zase ide tu len o tie skúsenosti. Až dobre, že to ja sa zima na začiatku. Máme škorpióni! Dobre, dobre. Pred bránou sa najkoršie. A nehrať pred bránou. Telom spracuj. Výborne ešte! Druhá strana!
akože